Začiatkom novembra zavítali do Popradu v rámci projektu Erasmus naši partneri zo Slovinska, Litvy a Turecka. Cieľom prvého pracovného stretnutia bolo preskúmať históriu danej krajiny trochu inak. A tak prvé kroky celej skupiny smerovali na Ľubovniansky hrad. Objekt nechal v 13. storočí postaviť uhorský kráľ Ondrej III a mal slúžiť ako hraničný strážny hrad chrániaci obchodné cesty do Poľska. Neskôr tu bol väznený aj najslávnejší väzeň, neskorší kráľ Madagaskaru, Moritz Beňovský, ktorému vraj pomohla k úteku panna Beatrix. Pre jej poškvrnenú povesť sa rozhodol jej otec, pán hradu, dcéru čo najskôr vydať. Projekt Erasmus má odhaliť to, čo je v každej krajine z historického hľadiska zaujímavé a hlavne podať pohľad na históriu trochu inak. Tomu zodpovedal aj pracovný program. Učitelia sa preniesli do stredoveku, ktorý sa začal dvornou popravou. Neskôr boli nútení plniť rôzne úlohy. Zaspievať národnú pieseň, aby si pána hradu uctili, čo najrýchlejšie nabiť hradné dielo, Výstrel. A dohlavne. Hajte ju tam. Zodpovedať na otázky otca Furasa, vypiť pivo, ktoré sa na hrade varilo, vyskúšať si dvorné hry a kratochvíle. Zmiešané víťazné družstvo reprezentovali učitelia zo všetkých 4 krajín, a to zo Slovenska, Litvy, Turecka a Slovinska. Simonu Paulič zo Slovinska povýšili do stavu rytierského a Beatrix sa napokon vydala za Turka. To je koniec jednej histórie trochu inak. Už sa tešíme na ďalšie stretnutia.